Milí priatelia, tak vás opäť pozdravujem zo svojho rodiska v Zákamenom. Momentálne sa nachádzame pri našom farskom kostole. Je to Mariánska svätyňa, je to kostol, ktorý je zasvetený na nebovzatej Pane Márii. Veľmi rada sa tu vraciam, je to kostol, ku ktorému mám veľmi blízko v srdci a cítim sa tu ako doma. Prežívame mesiac október, ktorý je už tradične v cirkvi venovaný úcte krúžencovej Pane Márii. A v tomto čase sme aj tak viac pozývaní prehlbovať práve túto modlitbu posvätného ruženca. Preto som pre vás pripravila také rozjímanie k radosnému ružencu a budem veľmi rada, ak príjmete moje pozvanie k spoločnej modlitbe. Či už osobnej, alebo v rodinách, prípadne v nejakých iných spoločenstvách. Sme uprostred boja s druhou vlnou pandémie COVID-19, ale každý z nás sa nachádza aj uprostred svojho vlastného duchovného zápasu. A preto potrebujeme mocnú zbraň, ktorú rúženec určite je. Modlitba rúženca je modlitba spolu s Pánom Máriou, preto je veľmi silná. Chcem vám povedať, že nenachádzame sa len uprostred druhej vlny pandémie, ale my sme na oveľa väčšej a mocnejšej vlne. Je to Božia vlna, je to vlna Božích milostí. Sú to Božie ruky, ktoré nás niesú cez všetky strasti a všetky skúšky. Preto vás pozbudzujem, aby ste sa len pohodlne uhniezdili v tých rukách, aby ste sa naplno odovzdali a dôverovali. Boh je s nami a prevedie nás cez každú skúšku. Svet sa zmenil. Odvtedy, čo sa medzi nami do všetkých kútov rozšírila pandémia COVID-19, odrazu je všetko inak. Vstúpila do našich životov a diktuje mnohé podmienky. Tak radi by sme si želali, aby bolo zas všetko ako predtým. Lenže život, to sú kroky dopredu. Je tu druhá vlna. Prišla. Nenechala na seba dlho čakať. Prišla tak, ako ju predpovedali skúsení epidemiológovia. A my? Zakrývame si oči. Chceli by sme si zapchať uši. Už dosť. Už nás nebaví sledovať rastúce čísla pozitívnych prípadov. Nebaví nás nosiť rúška, stále sa v niečom obmedzovať. Chceli by sme zmeniť tému i hlavných protagonistov. Na chvíľu sme si odýchli. Mysleli sme si, že keď sa budeme tváriť, že je všetko za nami a poriadne zabuchneme dvere za skľučujúcim obdobím v našich domácnostiach, že sme v bezpečí. Veď napokon nič strašné sa nestalo. Zbytočne preháňali. Zbytočne nám naháňali strach. Netreba si dávať pozor. Mnohé z odporúčaní hygienikov sme pustili jedným uchom dnu a druhým von. Alebo sme sa stavali voči ním na odpor, vášnivo a s hnevom. Útočili sme na každého, kto mal vôľu sa podriadiť. Napokon, kto nás kedy presvedčil o tom, že nejaká korona vôbec existuje? Alebo o tom, že je skutočne nebezpečná? Jestvujú medzi nami rôzne pochybnosti. Valia sa na nás rozličné teórie, ktoré si navzájom i oponujú a kričia po sebe. Ako sa v tom vyznať? Koho počúvať? Každý z nás verí čomusi inému. Ako nájsť spoločnú cestu? Mária, naša drahá matka, chceme ju hľadať s tebou. Chceme sa učiť od teba. Chceme sa nechať tebou viesť. Ty máš pre nás pochopenie, súcit i útechu pre každú dobu, každé srdce. Život, to sú kroky dopredu. Nemožno sa vrátiť späť. Nemožno sa zastaviť. Je to cesta, na ktorej vieme, že cez všetko musíme prejsť.
Niekedy cez močiar, trne, nočnú hrôzu. Ale s vedomím, že toto nie je cieľ. Krajinou temnôt a neistoty, bolesti a strachu vždy iba prechádzame. I toto je skúška, ktorou treba prejsť. V čom sme skúšaní? Ty, ktorá si nevestou ducha, vypros nám uzdravenie, vypros nám múdrosť a srdce, nadovšetko túžiace patriť Bohu. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svetú Cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech rozmnožuje našu vieru. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech posilňuje našu nádej. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech roznecuje našu lásku. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prvé tajomstvo radostného ruženca, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Vznešená služobnica Pána. Boh vstupuje do nášho sveta cez tvoje áno. Koľko zázrakov a milostí strhne na zem tak jednoduché a krátke slovíčko. To, čo je na ňom tak vzácne, je postoj srdca. Čo v sebe skrýva tvoje áno Bohu, Mária? A čo znamená pre nás? Tvoje áno je prejavom prijatia a úplnej odovzdanosti. Prijímaš od Boha poslanie, prijímaš Božieho Syna, prijímaš Spasiteľa. No spolu s ním prijímaš i betlehemskú maštaľ a kríž, požehnanie i meč. Prijímaš od Boha všetko. A zároveň sa mu celá odovzdávaš. Si mu nielen k dispozícii, ale vo všetkom sa na neho spoliehaš a úplne mu dôveruješ. V tvojom áno je ukrytá cesta i pre človeka dnešných čias. Môžeme sa búriť, môžeme žiť v obavách, búchať pestiami po stole, vzdorovať alebo sa ponoriť do trpkej nespokojnosti. No môžeme i chytiť sa za ruku teba, osvojiť si tvoj jazyk. Materinským jazykom ľudstva je jazyk nebeskej matky, bez zložitých gramatických pravidiel. Vždy, za každých okolností, hovoriť Bohu áno.
dôverovať mu, že sa o nás stará a že s ním môže byť každá chvíľa príležitosťou na to, aby sa on sám medzi nami sprítomnil. I pandémia, i karanténa, i neistota, i nedostatok komfortu. Pozvíme Boha do týchto dní. Áno, Pane, si tu vítaný. Zostúp do všetkého, čo prežívame. Počas svätého príjmania sa nám dávaš do rúk a my sa chceme úplne vložiť do tých tvojich. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ó Ježišu, odpúsť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Druhé tajomstvo radostného ruženca, ktorého si Panna pri navštívení Alžbety v živote nosila. Mária, veľké veci ti urobil ten, ktorý je mocný. Ale ty si nenechala túto radosť len pre seba. Bola si ochotná o tieto veľké veci sa podeliť. Ponáhľala si sa k svojej tete Alžbete, aby si jej priniesla Ježiša. Nosila si ho v lone,
ale nosila si ho i v srdci. Priniesla si ho vo svojej službe lásky. Nepozerala si pritom na seba. Vieme sa i my podeliť o Ježiša? V našich chrámoch sú obmedzené počty veriacich, ktorí sa môžu zúčastniť na svätej omši. Nie je možné, aby sme tam boli všetci. Nie je možné, aby sme pristúpili k Božiemu oltáru za každým, keď po ňom túžime. Pandémia nám priniesla i v tomto smere bolestné odriekanie. No i nové pokušenie. Kto bude patriť k tým vyvoleným, ktorí sa budú môcť svätej omše zúčastniť? Ukazujeme na seba prstom. Závidíme si. Nedoprajeme si. Chceme mať Boha iba pre seba? Veď v tom okamihu ho strácame. Ak sme však ochotní pamätať i na druhých, dať priestor i iným, podeliť sa o Ježiša, nemáme čo stratiť. Práve naopak. Ježiš je chlieb, ktorý sa láme a rád sa dáva každému. Čím viac sme ochotní podeliť sa oň, tým viac sme my sami ním nasycovaní. Ježiš ostáva v nás. Ostáva v láske a prajnosti, ktorú sme ochotní prejaviť si navzájom. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných,
teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tretie tajomstvo radostného ruženca, ktorého si Panna v Betleheme porodila. V Betleheme, v maštali, teda v núdzi. Nie v pohodlí dôstojného lôžka pre kráľovnú neba a pre Božieho Syna, ale na zemi, v zime, v cudzine, bez pomoci, medzi zvieratami. My sme generácia, ktorej je Betlehem vzdialený. Ženieme sa za pokrokom, komfortom, pôžitkom. A keď príde nejaké nepohodlie, sme vyvedení z miery. Nešťastný, nahnevaný, sklamaný, akoby zavrhnutý životom. Ale pozemský život predsa nie je prechádzka ružovou záhradou. Z tej rajskej sme sa predsa sami rozhodli odísť. Sami sme sa rozhodli opustiť Boha, odmietnúť jeho dary a život v plnosti. Sami sme sa vrhli do vyhnanstva. Boh je ten, kto za nami do našej biedy prichádza. Napriek tomu, že my sme sa mu otočili chrbtom a roztrhli sme nad sebou mračná trápenia. Dotiahli sme nad seba tieň smrti. My sme odišli, on prichádza. A prichádza cez Betlehem, cez naše skúšky, krízy a núdzu. Prichádza aj cez túto pandémiu. Prichádza za človekom a hľadá ho práve tam, kde sa nachádza. Ide za ním do každej priepasti, do ktorej sa zrútil. Toto je náš Boh. A my dnes ho môžeme spolu s Máriou objaviť medzi nami, ako sa rodí do nášho chaosu a zmiešaných pocitov z nepoznaného. COVID-19 je pre nás v mnohom veľká neznáma. Hľadáme z nej cesty von. Hľadáme riešenia. Ale my, ktorí sme uverili, môžeme urobiť o mnoho viac. Môžeme sa pokloniť kráľovi, ktorý sa rodí do tejto našej biedy. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen.
Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ó Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Štvrté tajomstvo radosného ruženca, ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme obetovala. Mária nás učí obetovať. Ale čo to vlastne znamená? Zaprieť sa? Niečoho sa vzdať? Niečo si odrieknúť? Ale čo? Čo si to urobila Mária, keď si svojho syna obetovala v chráme? Prišla si sa ho zrieknúť? Prišla si ho zasvetiť? Veď on už predsa bol Boží. Bol to Boží syn. Bol to dar. Vraciaš ho Bohu? Tvoje konanie je prejavom hlbokej pokory a úcty voči Stvoriteľovi a poslušnosti zákonom Izraela. Splnila si predpisy vtedajšieho kultu. Nepolemizovala si o tom. Boží syn a Božia matka by predsa mohli dostať výnimku. Tieto rituálne úkony boli určené hriešným ľuďom. A možno sa dalo uvažovať i nad tým, nakoľko sú Božím prianím a nakoľko sú iba výplodom tvrdého zákonického zmýšľania vtedajších náboženských lídrov. Ty si nám však ukázala, že najväčšou ozdobou duše je pokora a poslušnosť. Božia matka, vedená Duchom Svätým, poslúchala autority. Počas pandémie je veľmi dôležité, aby sme bojovali spoločne a aby sme boli ochotní podriadiť sa opatreniam, ktoré majú chrániť naše zdravie. Nemusia sa nám páčiť, nemusíme so všetkými súhlasiť a zaiste je potrebné aj rozlišovať a prosiť o Božie svetlo a múdrosť pre tých, ktorí nás touto krízou vedú. Ale ak Boh dal ľuďom poznanie v oblasti vedy, ak ho dal epidemiológom, potom poslúchať Boha znamená dodržiavať ich rady. Možno sa cítime stiesnení, skľúčení, ale buďme ako naša matka. Buďme ochotní prinášať obetu. Nerozdúchavajme nenávistné nálady. Nemusíme všetko okomentovať, mať ku všetkému pripomienky a vylievať si zlosť v komentároch na sociálnych sieťach. Sme to azda my sami, kto máme patent na múdrosť a dokonalé riešenia. Buďme ochotní sa podriadiť tomu, čo je nevyhnutné. Cez našu pokoru a poslušnosť Boh oslobodzuje svet od vzbúry a nepokoja a vlieva medzi nás svoje požehnanie.
Potrebujeme Božiu moc. Potrebujeme Božie riešenia. Avšak tie budeme nachádzať len vtedy, ak budeme ochotní ponoriť sa do hlbokej pokory. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ó Ježišu, odpúsť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Piate tajomstvo radosného ruženca, ktorého si panna so svätým Jozefom v chráme našla. Kto by to bol povedal na Božiu matku a svätého Jozefa, že sa im niekedy stratí Boh? Ľuďom sa to stáva. Boh je tu, ale my ho strácame. Nedokážeme ho vnímať v tom, čo nás v živote postretlo. Nedokážeme cítiť jeho prítomnosť v tom, čo práve prežívame. Niekedy sa nám pre hriech stratí i zo srdca. Nie, že by nás opustil. My ho nevieme nájsť. Myslíme si, že sme stratili Boha. A pritom my sme tí stratení. Tí, ktorí sa ustavične strácame. Ako je to s nami v čase pandémie? Kde je Boh? A kde sme my?
túto skúšku nezvládneme sami. Nevystačíme si s ľudským umom ani vedeckým pokrokom. I tie najmúdrejšie hlavy sú na ňu prikrátke. Potrebujeme uprostred nej objaviť Boha. Mária s Jozefom našli malého Ježiša v chráme. Tie naše sú z hygienických dôvodov buď zatvárané, alebo vyprázdnené. No napriek tomu majme v sebe túžbu opäť ich naplniť. Naplniť ich jasavým spevom, oslavou Boha, srdcami, ktoré túžia prebývať v jeho prítomnosti. Chrám je i v nás. A chrámom môže byť i táto skúška. Potrebujeme uprostred nej pokľaknúť, skloniť sa pred Pánom, kráľom neba i zeme. Prosiť ho o silu, o uzdravenie, o návrat ľudstva k nemu. Celý svet potrebuje znovu objaviť Boha, pretože sme stratení. Bez neho sme celkom stratení. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ó Ježišu, odpúsť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú
tvoje milosrdenstvo. S radosťou, matka, prednášame Bohu tento radosný ruženec. Pretože i uprostred ťažkých časov máme dôvod na radosť. Sme deti nebeského Otca a Ježiš na kríži vylial za nás svoju krv. Stal z mŕtvych a porazil všetkých našich nepriateľov. Už teraz sme vypočutí. Už teraz sme zachránení. Pod tvoju ochranu sa utiekame, svätá Božia Rodička. Neodvracaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď, ty Panna slávna a požehnaná. Amen. Rozpamätaj sa, svätá Panna Mária, že nikdy nebolo počuť, že by bol niekto opustený, kto sa utiekal pod tvoju ochranu a teba o pomoc alebo o príhovor žiadal. A ja touto dôverou povzbudený, k tebe, Matka, Panna Panien, sa ponáhľam, k tebe prichádzam, k tebe sa uchyľujem, ja, úbohý hriešnik. Matka večného slova, nezavrhni moje slová, ale ma milostivo vypočuj a vyslyš. Amen. Svätý Michal Archaniel, bráň nás v boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažen do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší potulujú po svete. Amen. Na úmysel svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého Otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.